Krásne dobré ráno. Včera sme poprvýkrát rozprávali s našim finančným expertom Rádia Wow. Už si ťa prisvojujeme, Nikola. <rý> než si to všimol. S našim finančným expertom Nikolom Ivanovom, o ktorom sme sa dozvedeli, teda, že má bulharský pôvod. A dnes nám on radí, čo môžeme robiť s našimi peniazmi, ako dokážu zarábať, kde si najlacnejšie požičať, pretože čuduj sa svete, aj peniaze sa požičiavajú. A, no a vlastne práve dnes by sme mali teda tú tému, akým spôsobom sa dá zarábať na našich peniazoch. Mm -hmm. Čo to znamená? Keď prídem za tebou, hovoríme, bavíme sa o burzách alebo o čom sa bavíme? Ani nie tak o burzách, kde to je veľmi zložité sa dostať a vyžaduje to mm -hmm. veľmi veľa financií. Ja skôr človeka navigujem na fondy, ktoré sú obchodované na burze. A tie fondy vlastne spravujú rôzne akcie, predpokladám, že veľkých spoločností. Oni skôr nakupujú, a vlastne tie fondy, ktoré ja odporúčam klientom, sú indexové fondy. Aha. To znamená, že nakupujú alebo kopírujú nejaký index, ktorý je napríklad SP 500, dosť najznámejší indexový fond, ktorý vlastne kopíruje ten index, ktorý nakupuje 500 v najväčších spoločností v USA napríklad. Aha, e, samozrejme, ja som like, teda ako like mhm. sa pýtam, viem, že existujú nejaké garantované fondy a nejaké investičné fondy, dobre hovorím? Hmm. A áno. No a dnes vlastne tej neistej situácii, lebo každý hovorí, že vlastne tie trhy padajú. Je to pravda? Áno, je to pravda. S tým, že je tu recesia, tak uh, tie akcie nejak, nejakým spôsobom padli o uh -huh. uh, 30%. No ale nemuselo to byť posledné dno, ktoré, uh -huh. ktoré sme zažili a videli. Uh -huh. Takže ale od toho prepadu, tých minus 30%, medzi tým trhli na, narastli ďalších 20%. Takže to kolíše teraz dosť. No, ale hovorí sa vlastne, že keď padnú tie trhy, tedy je najlepšia doba na nákup tých akcií. Lebo lacnejšie tie akcie už nemôžeš kúpiť. No, poviem ďalšie porekadlo, ktoré používam, alebo väčšinou, keď sa pýtam klientiek, že kedy chodia na nákupy. Keď mm -hmm. je nejaká novinka, alebo keď je výpredaj. To znamená, že za rovnaké množstvo peňazí, buď si tá žena kúpi jednu kabelku, alebo keď je nejaký výpredaj, sezónny, tak si mm -hmm. kúpi za tie isté peniaze dve, tri kabelky. Takže Čiže toto tak. isté vlastne funguje aj v tom finančnom svete? Áno, laicky povedané áno. Čiže dnes naozaj odporúčaš, aby zajtra, alebo ešte dnes možno za tebou prišiel nový klient, povedal ti, že mám 500 eur, to je môj strop, ktorý som ochotný investovať, a ty mu dnes vieš poradiť, že naozaj dnes, alebo dnes mu vieš odporúčiť fond, na ktorom naozaj by mal zarobiť? Tam je rozdiel vlastne to, čo chce klient. Či, mm -hmm. má, či chce nejak riešiť nejaké strategické dlhodobé investovanie alebo nejaké koncentrované a v tomto mm -hmm. je dosť veľký rozdiel, lebo pri tých strategických riešeniach tých dlhodobých čo je 10, 15, 20 rokov napríklad šetrenie pre svoje dieťa na vysokú školu alebo nejaké štartovné do života, tam práve že nám vyhovuje to že sú tam napríklad nejaké takéto prepady alebo rátame s nejakými recesiami, kde nakupujeme viace, väčší počet tých akcií alebo tých podielových jednotiek a na nejaké koncentrované rozhodnutia, tam si človek musí zodpovedať do pár otázok a až potom viem s tým urobiť nejaké koncentrované rozhodnutie. To znamená, že dneska investujem, lebo napríklad išla dole ropa a predpokladám, že nejakým spôsobom to určite porastie, tak keď si zodpovie nejaké tie otázky na to koncentrované rozhodnutie, tak áno, vie investovať dneska a poviem príklad za mesiac, týždeň, dva vie vybrať peniaze s nejakým získom. Ale toto není riešenie pre každého človeka. Čo to znamená? To znamená reálne v praxi, napríklad s tou ropou. To znamená, že dnes je predpoklad, že naozaj dnes kúp, tí, čo vyrábajú alebo ťažia ropu, mm. tak vlastne dnes platia za to, aby od nich niekto kupoval. To znamená, že tá cena akcií týchto spoločností, BP a podobne neuveriteľným spôsobom klesla, ale je predpoklad, že tá recesia skončí, že naopak neuveriteľným spôsobom tá ekonomika bude rásť, a to znamená výraznú spotrebu ropy a naopak ropa sa môže dostať na veľmi vysoké čísla predaja. O tomto sa bavíme. Ako to bude na, na tom trhu, tak to ja neviem povedať. Uh -huh. a ako sa, ja, ja tomu hovorím, že ako sa pán trh vyspí, tak tak bude. Hej. Ja nikto uh -huh. nevie, ako sa vyspí, že či bude optimista alebo bude pesimista. Uh -huh. Ale z minulých predpokladov to, že keď je väčší dopyt, ako je ponuka, tak jasné, že uh, tá cena uh, raste. Uh -huh. a naopak zase cena klesá. Tým, že vlastne teraz je všetko vypnuté a nielen tie skladiska sú plné ropy, ale aj tie tankery stoja v oceánoch a čakajú, že čo sa bude diať, tak tá cena je veľmi nízka, lebo není je žiaden dopyt. Ale tým, ak sa naštartujú ekonomiky a hlavne tá americká alebo celosvetové, nejaké, ten, ten rást určuje americká spotreba, tak tam, keď sa to naštartuje, tak ja tam rátam s nejakým nárastom určitým. Ja napríklad osobne som urobil to koncentrované rozhodnutie, uh -huh, e nakúpil uh -huh. som fond z Americkou roko, ropou. tam treba veľmi brať jaký rozdiel medzi Americkou a Európskou, ale to je možno niekedy na budúce. A za tých pár dní, za ten týždeň, mi to urobilo 14%. Uh -huh. A to je asi za týždeň? Za týždeň, ale tá investícia je <laughs> na, na, na nejaký mesiac, dva, hej. Uh -huh a dlhšie obdobie. Ale hovorím toto, nechcem navádzať ľudí, aby riešili nejaké takéto koncentrované rozhodnutia, mm. ale skôr nejaké dlhodobé strategické, Hej že okay. chcem niečo zarobiť do budúcna. OK, toľko dnes teda na túto tému, dúfam, že ste sa obohatili. Ak máte viac chuť sa dozvedieť, tak treba si nájsť a navštíviť Nikola Ivonova. To je náš finančný expert. Dobré ráno. Dobré ráno pri káve.